Európska únia v súčasnosti, podobne ako iné inštitúcie, stráca dôveru u ľudí. Prestávajú veriť jej autenticitu, autonómiu a objektívnosť. Je pravda, že takmer každá centralizovaná moc kdekoľvek na svete sa časom zneužila jednotlivcami, presadzujúcimi svoje záujmy na úkor slobody a potrieb väčšiny. Napriek tomu verím, že Európska únia je projekt, za ktorý sa oplatí bojovať. Aj preto som sa rozhodla kandidovať do Európskeho parlamentu. Nechcem len reprezentovať, ale najmä presadzovať postavenie Slovenska v Európe a Európy vo svete. Moje vedomosti a skúsenosti sú v oblasti kultúry a vzdelávania. Zakladám si na prenositeľných schopnostiach, medzi ktorými je kreativita a inovatívne premýšľanie kľúčom k hľadaniu spoločných riešení pre rozličné problémy, ktoré sa však často vzájomne prepájajú. K práci pristupujem s prieskumom a odbornosťou, ale prakticky. Budem sa snažiť o to, aby bola základom pokroku komunikácia medzi protipolnými stranami a názormi a nie polarizácia spoločnosti. Patrím k mnohým, ktorí museli odísť z našej krajiny na to, aby ju začali mať skutočne radi a boli hrdí na to, odkiaľ pochádzajú. Vďaka cestovaniu a životu v zahraničí som však získala nové perspektívy a dnes viem, že neexistuje dokonalé miesto na život, len miesto, ktoré si sami vytvoríme. Dôležité je vedieť, čo vlastne chceme. A čo chcete od života v Európskej únii vy?